čus prinieslo nové video, dneska tu máme hru Fortnite, zase Fortnite, vyšla nová sezóna, neviem aká. A pridali novú lokáciu, sezóna asi vyšla pred týždňom, nebudem klamať, plus minus. A chceli by sme, aby sme dali do konca roka 100 odberateľov, že keď to bude možné, samozrejme, že chcem, aby ste tu dali odber a like, aby sme mali do konca roku 100 odberateľov. Ideme do hry. Čiže ľudia, tam vidíme v ďalke túto novú lokáciu, je to asi púšť, neviem čo to je, ale je to veľmi zaujímavé, keďže ako môžete vidieť, je to púšť a tu je taký boss a možno aj tu. Tam my pristaneme na dačo, čo je menšie, lebo nechceme aj rozúriť typkov, lebo nechcem mať problémy s typkami. Čiže pristávame tam a uvidíme. Čiže pristávame tu, ale tu typek vletel, no to už tam pristaneme, lebo nechcem mať problém s typkom. Nechcem mať s ním s typkom. Ja sa bojím typka. Typek je zlý človek. Typek je zlý typek. Dá to zmysel? Viem, že to nedáva zmysel, ale asi viete, že potom myslím. To znamená, že pádam head, toto zoberiem si. A ja mám guľomet. Left shift. A to je iba... Nie, to je... Dobre, prvý typek mŕtvý, sice som to nekomentoval, lebo som sa sústredil, keďže mám túto mimozemšťanskú zbraň. Nemá nič, čo to je, a z toho dačo trafí, no to je ako keby neviem čo ste chceli, ale... Z neho dačo trafí, no toto je hrozné. Sice menej konečnú nábojov, ale je to dačo hrozné. Nie. Ja s ním to ako najväčší autista, ale to podľa mňa nikomu nevadí. Tuto čo tu strieka oheň more? Tam sú fajty, no to ideme na fajty. Typečku. Typeček pre všetko vie, čo robí. Lebo ja... A čak tu nemám šancu, jak tu hrajú dvaja proti... Ja som tu jediný sám, keďže... A to asi nie som. Zapísané v Zeon. Zapísané v Zeon. OK. Prečo typek po mne bude útočiť, keď som... Ale nepomohol som. A ja nemôžem, že ja neviem ako mám si presanúť do tej hornej somariny. OK. Laserová zbranie. Ako... Toto laserová zbranie, však z neho nič ne... Dobre si ma pobavil. Budem mať dobrý deň. What the fuck? Však čo ho nerozdrtí to? A týpek mi dal fajný. Fajne mi dal. Ako... Toto by som si rád zobral. Kde som to videl ten oheň, aby sme ho zapalili a doplnili si HPčka. A tam bude takto isté auto ako my máme. Urobím asi najväčšiu debilitu, ktorú môžem urobiť, ale musím to urobiť. A to sa späť... To musím zobrať si.
Jednoducho toto musím zobrať. Toto urobím. Toto... to sa nedá tankovať celé auto? Okej. Ja som tu sezónu nehral, ako hral som, ale nič som tu nejako tak zajímalo, som tu nešmejdil toto mapu. Či čo tu takéto nové je? Ja fighty iba chcem, ja iba fighty. Ja sa vidím, že vy máte kúzelný trik. Ľudia, počujem tu v diaľke. Ty pôjdeš dole. A tento tu skáde na mňa. Čumel. Toto neprejdem. OK. Let's go. OK. Všetko poberem, aj toto. No dalšie zajímavé. Somariny. A toto rád si zaberem. To vyhodím na místo tohto. OK, 50 máme, nasledujeme do auta, ideme head. Toto berem. A ideme po ďalšiemu. Tam je fight. Smeram rovno. Koho tu vidím? Ty do mňa považuješ? Malo životy. A oni sú spolu? Oni teammateujú? Lebo oni sa proti mne spiknú. Oni idú iba proti mne. Teraz sa musím dohealovať, lebo umrem. Teraz by tu za mnou vybehli. Toto ako nie je ďaleko. Nie, oni... A neviem, čo oni sú za... Ľudia roka. Typci roka, ale ako to nie je normálne, musím povedať. Dobre, kde je ten druhý zmizol? Ten druhý zmizol! Oni sa zabili? Už utekáš. OK. Dole je. Ideme ďalej. Je tu v okolí fight. Neviem nič. A toto tu je tiež celkom zaujímavé. Zbranie potrebujeme, zbranie máme dobre. A fight. Fighty. Ideme na fighty. Teraz. OK. Ja teraz nemôžem. Marshmallow. Je to skáde. OK. Šuldy malé. Chcel by to nové auto. 27% života. Ja naradím na miesto tohto, lebo mám veľkú pravdepodobnosť, že umrem, lebo čo sa stane, auto vybuchne a ja mám RP. No tak vidím toto tú somarinu. Naberem tú bus. Okolí fight, pred nami fight, ideme na fight. Viac fightov! A kto tu po mne ide? Ty tam čo tam, Sora, ideš? Kto z vrchu mu dáva kill. Neviem kto skáde, lebo to tu z každej strane nie je takto. Kde mi to išlo? OK.
Okej. Okej, tak toto není okej. Na všetké hovorím okej, ale na toto, čo není v reálnosti okej, no toto není okej. Okej. Toto už není normálne, ako... To už není ľudské, to už tam predvádzajú. Okej, a ja padám. Okej. Ja padám head. Tu z takého dôvodu je zamrznuté jazero. Ale ak sa pozrieme na kolesa, uvidíme, že aj zamrznuté není. To nie je zamrznuté? Fakt. To nie je zamrznuté. Dobre. Nechcem sa tam ísť vrátiť k tomu typkovi, lebo viem, že mi dá zabrať. Lebo to nie je najlepšia možnosť. Najmudrejšia vec to není. No, čo vám poviem. Pred nami fighty. A dúfam, že to nie je ten istý. Modré auto. Nie som farboslepý. Nie, to je ten istý. Nie! To je ten istý. OK, to je ten istý. On si myslí, že ja ho nevidím, ale ako... Speedrun. OK. Mŕtvý typek. Typek mŕtvý. A toto čo je za hračička? Ja si to tú hračičku rád zoberiem. OK, meníme sa auto, lebo toto auto už je na pokraji smrti. Zoberieme si toto auto, lebo toto je oveľa lepšie. A ideme rovno. No, pred nami ďalšie fighty. Sú to nevadí, lebo ja mám super... Nie, ja som zautočil nechtiac na to NPCčko. Vyzývané. Tu sa otvorí box. Až do chvíľu. OK, toho som prešiel. OK. Na všetko hovorím OK, ale to nevadí, lebo OK, je to. Tu vymeníme si toto a toto zase toto, lebo to je noobská zbraň. Otáčame, ideme head. Fighty. 17 ľudí na serveri a to teraz otáčam, lebo ide zóna. 17 ľudí na serveri za 16 minút, čo vlastne hrám. No to tu rýchlo zabijame. 11 kilov som dal, no to dneska aj tak ide. OK. Fighty nikde. Čo mi urobí Gejser? Yes! To som vždy chcel lietať. No a som si vyskúšal, ako to je byť na Gejziu. No okej, ideme tak na fight, lebo nikde tu nie je v okolí fight. A ma to trošku štve, tam takto vystrelilo, no to ideme sa. Strieľa, červené vidím. Nie to ten NPCčko umrel. To je NPCčko a na NPCčka ja nerad útočím. A on dobrú prácu, ako dobre to hraje. Ten typ, ja to, že nemá skin, sice to ani ja nemám skin, ale rozumiem sa. Vianočný skin, aj keď vonku je 23 stupňov, 26. A ja vianočný skin mám, OK, to je to dobré. OK, a to je ten istý typek, ktorý ma chcel
ktorého som tu vyfondil. Ako na to, že nemá skin a on so mnou sedí teraz v kare, nemôže ma zabiť, dúfam, cez auto. On bude v tým aute teraz sedieť 350 rokov a sedieť a ide na mňa zóna, no to sa otáčam rýchlo, to otočím, lebo na mňa ide zóna. Tento tu bude v tým aute sedieť, ja poviem, že on tu bude 3 hodiny. Nechceš vystúpiť, nechceš to vzdať, more, nechceš, nie, nechcem. Prečo nechceš? Lebo nie si... už vystúpil. Ten dal fajnú, Fajnú! Do zóny nie! Ten dal fajnú, sice on sa dohealoval kaktusmi. Neviem, že čo tak funguje v reálnom živote, že no, nič. Okej. Za mnou sú medailoniaci. Tak to... OK. Bez... tento. Vieš, že si môžeš dať, ja som ten vianočný. Toto čo bolo? Toto čo je? On si to spawnul. Ale však to nie je možné. Videli ste to? Oni tu z ničoho nič prišli aký. A potom ma chcú ešte zabiť. To nie ste normálni vy. To vy nie ste normálni. A poviem, že nie si normálny. A však to je ten môj kamarát. Odletel už. Kamarát odletel, ale... OK. Neviem, že či je dobre, že odišiel, alebo že či je to zle. Lebo ja s ním aj tak sa budem musieť potom biť. Kto mi podpálil auto? A teraz už nie je vôbec bezpečné, lebo... Neviem kto... OK, asi viem kto skade a za čo a prečo. Dozadu na mňa typek ide. No tebe by sa páčilo, keby som tak do teba strieľal. Á, typeček. Joj, je mi ľúto, že si umrel, bohužiaľ. Bohužiaľ. Dám dvakrát tú istú zbraň. To je asi super, ale v reálnosti to super až tak není. Lebo on tu nič nemá zaujímavé. Nič zaujímavé tu není. Ja tu inak mám tiež toto somariny. Ale... Ja nie som spamovací creep. OK. Kto skade? A za čo? Začína... OK. Typeček dole. Lebo nevie, že s kým si zahráva tu so mnou. Ak ideš proti mne, tak... Dneska som taký prehypený veľmi. Radšej sa skryjem do kriku, lebo nechcem, aby mi tak dodal... Nebudú tento krik preskúmavať. A ja musím ísť tam, lebo zóna ma zabije. A teraz ešte medailoniaci tu za mnou bežia. Dajú mi headshot. OK. To som nemohol zabraniť. A to som nemohol ja zabraniť. To je debil. OK. Heal. A kde tá zóna ide, more? Kamo. A to teraz?
A on to nebol ten šéf majstrovský. Jeden typek proti mne, či ten medailóňak. A on tu je tak nedaleko, lebo ako podľa mapy je tak kde tam, no teda by som mal sa skryť za tento tu shooter, aby som bol v pohode. Vieme. Pokiaľ neumrie sám neviem na čo by mal umrieť, ale ten smrad nie je v smrte. Ja mám toto zbraň, čo má to tu somarinu, to ja by som ho mal vidieť. Tak ideme smerom ideme smerom tam, kde nám to ukazuje, že máme ísť, lebo tam bude ten frajerík, ktorý ma chce zložiť za každý prípad na zem, keďže a ja musím vidieť. Ja vím, ako on tak na mňa vybafne. Tu? Hučí tak kde auto. Alebo motorka. Alebo neviem čo to je. Ale tu tak kde je. Dole, že by bol. OK. Yes, to som vyhral! Vyhrali sme! Čo hovorím, dajte do konca roku 100 odberateľov, aby boli ďalšie takto videá, dajte lajky, aby sa to rozšírilo medzi ľudí a čus!